Já v tomto filme hrajem Vlastu Brázdovu, ktorá je skutečná postava. Ona bola Vlasta Štaflová a ona bola opravdová horoleskyňa. Tehdy, keď som to dobre počula a keď som sa dobre dočítala, tak bola ako jediná žena, ktorá liezla a liezla úplne úžasne. Milujem hory a milujem skály, lebo som vyrastala vo Vysokých Tatrách a pod lesom, tam sme mali chatku, takže ako hory ako sú pre mňa ako úplne ako prirodzená vec. Ale prvýkrát som sa ocitla tak úplne ako vysoko, že sme ako mali 25-30 metrov, sme boli vysoko a ja som mala liesť, takže to bolo pre mňa úplne ako nejak ako... Ako neskutočné pocitovie, že necítim podlahu a som úplne ako, nejak ako v nebi. Ja mám pocit, že tá dnešná naša doba trošku je taká ako rýchla. A žijeme vo virtuálnom svete. A tí ľudia vtedy si vedeli ako ozaj užívať okamih. Užívať prírodu a užívať tie pocity ozajstné. A preto je pro mňa ako dôležitý ten príbeh. Lebo to je ozajstný v tom, že ano, cítime. Cítime to, že ako sa máme radi, milujem tú prírodu a cítim opravdovú lásku vůči jako kamarátovi, vůči žene. Takže to je nejak ako pre mňa tak ako prebuzenie, oživenie. Že ano, ja si myslím, že... To je najviac v živote, keď cítim a keď žijem v súlade s tou prírodou a so svojimi citmi.